Máme viacej, ale tak tie radšej nie. No poď. Môžem začať. Dobre, dobre. Dneska ticho, čo čo? Volá sa to, že lovný. Že sú tak moc hardcore. Hej, to kto písal? Ja. Čo by som spíšal? Dobre. To som niekedy pošiel nejak. Ulice Londýna neboli nikdy bezpečné. Vždy boli plné násilia, zlodejov, ako aj žien bez vládnej bolesti. Bola to stoka plná hnusu, sexu a alkoholu. Avšak netušila, že to najdesivejšie ešte len čaká. Písla sa rok 1888 a svet zažíval dobu revolúcie. Politici sľubovali, že sa ľudia budú mať lepšie, avšak opak bol pravdou. Začal čo bohaté štvrte, prekvitali chudobné, ako napríklad Távov aj Čepl, pomaly upadali do čoraz väčšieho bahna a hniloby. Tí, ktorí mali šťastie a prácu, žili na hranici totálnej chudoby. Tí, čo nemali ani jedno, žili ešte nižšie. Ulice boli špinavé a plné žobrákov, mrzákov a samozrejme prostitútok. To je v podstate ľudské povahy. Nech je akokoľvek zle, na alkohol a tešenie sa vždy peniaze našli. Elizabeth Striderová, ktorú všetci prezývali dlhá list, bola dnes večer na love. Nebolo to posledné dní už noc. Nie, že by bola vyberaná, pri tomto živobytí žena ani by nemohla. Ale už jej liezli krkom tým väčšie obily a smradlavý miestne muži. Hlavné však bolo, že platili. Takým platili, mohli si robiť čo len chceli. Opierala sa o budovu miestnej vlastnej nálevne, nedaleko bojnosti a čakala. Hej, krásavica, máš nejaké plány na večer? Pokrikovali ledva stojací muži a podopierajúc sa zmizli v špinavých a zapáchajúcich uličkách mesta. Keby som za každé takéto opilecké reči dostala peny, dneska by som to už nemusela robiť. Ako čas utekal, sledovala plnú ulicu plniacu životom a premýšľala, čo sa to vlastne stalo z jej života. Nepatrila medzi najmúdrejšie ženy, to vedela. Bola najobyčajnejšia žena, prečo toto všetko? Úhaku vyrušila jej priateľka Ginger, ktorá sa pri nej zastavila. Zdravím im hlís, už jej páchal vlastný džin, oči sa jej mierne leskli. Nie sú mizerné kšefty, žiadny kunčaft, nič. Sklonila hlavu k prsiam, ako by premýšľala. Za to môže on. Všetci sa boja, že si ich podá. Keď na ňu automaticky zahľadela, počúvajú takto alkoholický blobota častokrát. Kto on? Je to nejaký nový Fiesel? Ginger na ňu uprela svoje lesknúce sa oči a začala sa smiať. Že Fiesel? Bodaj by. S tým sme si vždy nejako dohovorili, ale... To mi chceš povedať, že si o tom ešte nepočula? Naklonila sa bližšie k nej, ako by sa bála, že ich niekto počúva. Zašepkala jej do ucha. Videla si v niekedy poslednej dobe Poli alebo Čiernu Annie? Nie, nevidela. A vieš prečo? Pretože sú mŕtve. Na vlastné oči som videla, ako to vyšetrovali Fiesli. Podišla som bližšie a začula som niečo o nejakom Jackovi. Áno, mala pravdu, aké si šepkandy začula aj ona. Ale moc tomu nevenovala pozornosť. Považovala to iba za nutné straty, ktoré si vyžiadala ulica. Raz dokonca videla, ako pred jej očami obodali chlapa a nik sa pri tom chudákovi ani nezastavil. Jednoducho ho tam nechali, kým nevykrváca a podrezal sa pečo. Vystrila, že v tej chvíli okolo nich prešla policajná patrola a patrným pohľadom sledovala všetkých a všetko. Sú všade. Pocíva, že na Pauline nemôže ani pracovať. Čo si o ňom ešte počula, Ginger? Lenže to, že už jej priateľka stála opretá o stenu a ticho a spokojne pochrapkávala. Alkohol nakoniec svoj boj vyhral. Tak poď, odvedem ťa domov. Tu nie je bezpečné. Keď vychádzal zo starého obytného domu, kde mala aj pieterka prenajatú izbu z vedľajšej budovy, menúvadel mladý statný vysokej vlastnej postavy a mal tmavé kučeravé vlasy a hľadil očami lovca bažiaceho po koristi. Mne sa stihla stratiť v uličkách, pristúpil k nej a prihovoril sa. Dobrý večer, taká krásna žena, tak neskoro v noci sama. Jeho hlas bol temný a temný rovnako ako zlat. Bola som odpraviť priateľku domov, ale teraz idem aj ja. Rýchlo od seba dostala, snažiať sa utiec pred jej pohľadom. Prepáčte, madam, moja slušnosť mi nedovolí nechať tak krásnu ženu kokolovať sa po takých nebezpečných uliciach sami. Začervenala sa, už dvakrát jej povedal, že je krásna. Rýs už ťahol na 45 rokov, bola všetko len krásna. Teda aspoň ona sama si to myslela. Tak dobre. Ale cestou mi o sebe niečo povedzte, tajemný žentlmen. K
kráčali uličkou, on svojim temným hlasom začal pochádzať z bohatšej rodiny obchodníkov. Otec zo mňa chcel mať bohabojného kniaza, ale že mňa vždy lákala ulica a jej krásy, poézia. Tak som sa nalal na drahu básnika. Zachytila jeho pohľad, ktorý ju doslova hrtal očami. Rozopínali jej šaty, otopil sa v jej poprsí. Veď čo je to celkom fešák? Povedala si list a usmiela sa na ňu. Čo vás priviedlo sem medzi spodinu a odpad spoločnosti? Zabočila do uličky, ktorá bola podozrivo temná a krásna. Ako som povedal, krása a poézia ulice. A tá si žiada inšpiráciu. To už ale z vrecka dača vyberal a už neskoro si všimla, že to bola Britka. Neboj sa, nebude to boliť, sľubujem. Zašepkal neznámy a s výrazom dravca sa pomaly približilo. Za čo to robíte? Nič som neurobila. Vystrašené polohlasom do seba dostávala list. Nedá si to osobne kráska. Ako som povedal, potrebujem inšpiráciu. A iba toto vo mne rozprúdi krv. Chcela kričať, privolať niekoho na pomoc, ale nemohla. Hlas sa jej zasekol v krku. Nechajte ma, prosím. Vydala zo seba prinúsenie. Tvoja smrť nebude zabudnutá. Zväčší mi vo svojej básni. Oznamoval neznámy dravec zrušeným hlasom. Pospätky plúvala do temnej uličky, dúfajúc, že pred seba získa viac času. Jej nohy však narazili do niečoho na zemi a ona spadla. Triasla sa na celom tele a už akoby cítila na svojom krku dotyk britvy. Dovolíte, drahý pane. Dáma vás žiadala, aby ste prestali. Zaznel neznámy hlas. Bol samatový a jemný a spúzoval dôveru nepravočuku. Na druhej strane ulice stál muž v tieni. Pomalým krokom vystúpil a odhalil sa svetu. Na sebe mal oblečený elegantný večerný smoking, ktorý bol istotne veľmi drahý a kvalitný. Cez plecia mal prehodený vychádzkový plášť, černejší ako okolitá tma a v ruke vychádzkovú paličku. Približoval sa pomalým, sebavedomým krokom, ale čím bol bližšie, tým viac mu čierny cylinder so šiálkou krempou zahaloval tvár. Bol by som vám veľmi vďačný, ak by ste túto dámu nechali na pokoji a v kľude odtiaľto odišli. Lovec hľadel na neznámy tieň, očami sa snažil preraziť temnotu uličky a zistil, kto tam stojí. Ste fízel? Pevne si tvoje ruka v britu. Nie, môj drahý priateľ, to rozhodne nie som. Obaja tam stáli a hľadali na seba. Lovec bol nervózny z toho kľudného rozvážneho hlasu bez tváre. Nevydržal ten tlak a vrhol sa mu naproti ústretí do tmy. Ruka ozbrojená britvou inštinktívne útočila na tvár. Lenže tá tam už nie je a jeden presne mierný úder do vlaskového klubu za hlasného prasknutia tento súbol prerušil. Lis paralizovaná strachom, neschopná pohnúť sa z miesta, iba ticho leží a počúva zvuky boja. Ticho, tak ťaživé, mnohé, čo z neho bolali uši, prerušili ho kroky, z temnoty sa vňali postavateľného záchrancu, sprevádzaného zvukom dopadajúcej paličky. Vystrašený Lis sa vystrie veľká ruka v elegantnej bielej rukavici. Prosím, madam, pomôže vám stať? Bola zmietená z toho všetko, čo sa dialo, za tak krátky čas. Prepáčte mi, ďakujem vám za záchranu. Myslela som si, že je po mne nebyť vás. Ako sa volá môj záchranca? Ticho preťal rýchly zvuk na silnej čepele, ale ostala nemu stáť. Z brucha jej trčala dlhá ostrá čepela. Dnes, moja milá, budem tvojim milancom ja. Na okamih, ako by tieň z postavy opadol, ona zahlieva tvár ukrytú pod cylindrom. Široký úsmev tvoriaci grotesknú grimasu ľudskej bytosti. Predtým, ako ju vedenie opustilo, úplne začula vetu, ktorá bola iba pre jej uši. Moje meno je Jack.